Vážené a vážený, dobrý deň, dobrý večer. Prasačie kosti, ohlodané psíkom a možno mačičkou. A teraz kamera oblúčikom zatočí k jednej knihe, ktorá tu leží. Je to dokumentárna kniha a na jednej alebo na dvoch stranách tejto knihy sú zachytené haldy ľudských kostí, ktoré zostali ako následok prvej svetovej vojny. Prečítajme si nápis pod týmto obrázkom. Koľko matiek muselo v bolesti porodiť? Koľko plánov mali so svojimi deťmi, aby nakoniec pažerák, vojenský pažerák, diabolský, požral ich deti a premenil ľudí na takéto haldy kostí. Tu vidíme zamestnancov, ktorí sa zapodievali skladom a triedením a následným spracovávaním miliónov ľudských kostí. A vedľa podobná scéna. Obrovská halda ľudských kostí. Pozrime si nápis, text, ktorý patrí k tej fotografii. A pozrime sa na detaily. Tisíce a milióny matiek muselo rodiť v bolestiach. Plánovali budúcnosť svojim deťom. A zostane takáto halda. Tu sú ľudia, ktorí lupatujú ľudské kosti. Tento s vidlami. Na hrudi tohto muža vidíme dokonca ako keby zavesené. Neviem, či to sú hnáty. Proste, v tej hroznej atmosfére si z toho asi museli robiť srandu, aby nescvokli. A dokonca ženy lopatovali a vidlovali ľudské kosti. Pozrime si zamestnankyne. Jednoducho ľudia dostali trošku peniažkov a v miestach, kde prebiehali obrovské boje, zostali haldy mŕtvol. Po skončení prvej svetovej vojny bolo treba s tými kostiami niečo urobiť. Tu vidíme ženy, samotné matky, rodičky, ako vidlovali a lopatovali haldy ľudských kostí. Jak je možné, že znova a znova a v 21. storočí opäť vznikajú kosti? Je svetová diplomacia neschopná? Alebo je v pozadí vzniku vojen ešte niečo tajomnejšie? Nejaké démonikum? Je alebo nie je? Ako vzniká válka? Vojna. Vojna vzniká väčšinou agresivitou v človeku, ktorá sa premietne do vonkajších priestorov a vznikne vojna. Dá sa agresivita v človeku utlmiť, napríklad stravou? Veľký ruský spisovateľ Lev Tolstoj hovoril: dokedy budú bitunky po česky jatka, dovtedy budú vojenské polia, kde budú kopiť sa haldy mŕtvol a ľudských kostí. Je možné, že stravou by sa dala zmenšiť agresivita v človeku? Ak nebudeme zabíjať zvieratá a pojedať ich, budeme menej agresívni? Kto odpovie na tieto otázky? Dovidenia a prosím, premýšľajte, pretože aké si to urobíme, také to budeme mať.